Keď sa malo niečo urobiť proti pedofilom a mali ste na to príležitosť tu v parlamente, nikdy ste nám v tom nepomohli. Nepodporili ste vytvorenie registra pedofilov. Nepodporili ste prísnejšie sankcie voči páchateľom trestných činov súvisiacich s detskou pornografiou. Nepodporili ste náš návrh, aby závažné sexuálne trestné činy voči deťom neboli premlčané. Nepodporili ste ani myšlienku, aby tí, ktorí spáchali závažné trestné činy proti deťom, už nemohli vykonávať prácu v súvislosti so vzdelávaním alebo starostlivosťou o deti. V tejto krajine ste umožnili prepustenie viac ako 500 pedofilov na slobodu, pretože ste dokázali uväzniť len 81 ľudí, zatiaľ čo ľudia, ktorých dnes obviňujete, uväznili viac ako 660 pedofilov. Ak tu niekto v poslednom čase kryl pedofilov, boli ste to vy. Máme dosť problémov, ktoré sme po vás zdedili, aby sme tento zoznam vyčistili.